texte. Vidím, že neprebral nejaké fondy v texte. Ale pustíme prezentáciu. Dnes sme sa stretli, od minulej verejnej prezentácie sme teda popracovali na tom, že o čom vlastne ideme súťažiť. Zadefinovali sme si také okrajové pozície, ktoré máme, čo chceme, kam sa chceme pohnúť. V tejto prezentácii uvidíte aj obrázky a také impulzy aj z mojej minulej prezentácie, pretože na to presne nadväzujem. A tak boli aj postavené základné ciele, predmet, rozsah a tak ďalej súťažných podmienok. V roku 1959, a to je už dosť dávno, napísal nemecký architekt Reichhof knihu Mesta pre autá, cesta z dopravného chaosu. Takto boli plánované mesta pre autá, takto bola plánovaná cesta pre mesta z dopravného chaosu, že peši sa dostali niekde do podzemí, že nemali tú hlavnú úlohu, neboli tým hlavným komponentom pri plánovaní mesta, ale ním sa stala automobilová doprava. V roku 2007 sa dohodli európske krajiny, že definitívne prehodnotili, že vlastne to, čo sa v tom 59. roku odštartovalo, čo sa už v 60. rokoch kritizovalo, a iste poznáte, že boli navrhnuté mestá bez aut, boli navrhnuté a dnes sa veľmi úspešne rozvíjajú systémy sharingovej dopravy v mestách. Je to taký momentálne najpopulárnejší model, ale Lipská charta sa zaoberala udržateľným mestom. Mestom, ktoré je sebestačné z hľadiska energie, ktoré to, čo potrebuje, si vie na seba aj samo udržať a samo vyrobiť a ktoré je príjemné pre ľudí. A preto, keď sa pozeráme na mesto z hľadiska trvalo udržateľného rozvoja, musíme dbať na to, aby to mesto sa vyvíjalo vždy ako zmiešaný organizmus, zmes všetkého. To je typické pre mestá, že sme z bývania, práce, vzdelávania, zásobovania, možnosti využitia voľného času v mestských štvrtiach. Lebo v tých mestských štvrtiach nežijú nejakí unifikovaní ľudia, ale žije zmes rôzne sociálne štruktúry. Však mám ich na minulej prezentácii som si kladla otázku, nemá Petržalka centrum. Diskutovali sme o to, že potrebujeme vlastne vysúťažiť, či ten priestor, ktorý bol pôvodne definovaný ako centrum Petržalky, či si toto ustojí. V súťažných podmienkach aj píšeme, že trošku tak sme zašli do rozvoja Petržalky, že tým, že sa neurbanizoval vlastne koridora centrálna severo-južná os okolo chorvátskeho ramena, tak tam sa vyvinul významný biokoridor, ale zároveň, že tá občianska vybavenosť a tie možnosti práce pre Petržalku chýbali a že vlastne sa tieto funkcie kumulovali popri dolnozemskej, popri Panonskej ceste. Predmetom teda súťaže vypracovanie komplexného urbanisticko-architektonického riešenia centrálnej severo-južnej kompozičnej osy. Nebudem to čítať, budem tu interpretovať len na vysvetlenie, ako sme vlastne prišli k tomuto predmetu súťaže. Predmet súťaže má byť jasný. Má jasne povedať, preto sme sa zhodli, že v súťažnom návrhu majú byť riešené dve základné veci. Základná koncepcia urbanistického riešenia centrálneho priestoru mestskej časti a funkčná priestorová a dopravná koncepcia územia s dôrazom, a toto je veľmi dôležité, na tvorbu rôznorodých verejných priestorov urbánneho a prírodného charakteru. To, o čom sme tu minule diskutovali, je, že tento centrálny koridor nemá byť dopravný koridor, ale že má byť prepojením verejných priestorov urbánneho a prírodného charakteru. Čiže poslaním súťaže, a teraz ideme do meritu veci, je riešenie rozvoja centrálnej mestskej časti okolo električkovej trasy, ktorú je potrebné akceptovať. To tu počiarkujem. Ak hovoríme o električkovej trase, ak hovoríme o tejto súťaži, hovoríme o nej v súvislosti so situovaním severo-južným
situovaním električkovej trasy nosného dopravného systému, pokračovaním prvej časti nosného dopravného systému Šafárikov námestie cez Starý most, Nový Starý most na Bosákovu a táto druhá časť je pokračovaním Bosákova až na juh Petržalky Janíkov dvor. V centrálnej časti Petržalky, to je úlohou súťaže, vytvoriť špecifický verejný mestský priestor, ktorý bude jedinečný a charakteristický len pre Petržalku. Popri tvorbe nových verejných priestorov a tak ďalej, koridorov je zase dôležitou súčasťou integrovanie tejto severo-južnej trasy do komplexného systému mestskej hromadnej dopravy a doriešenie väzieb na existujúcu sieť MHD. Účelom súťaže vygenerujeme také optimálne urbanistické riešenie, ktoré bude podkladom pre obstaranie urbanistickej štúdie, ktorá bude zase podkladom pre spracovanie územných plánov zón. Čiže čo my potrebujeme? My potrebujeme v rámci území, máme aj rozvojové územia v tejto oblasti, potrebujeme zadefinovať zastavateľný a nezastavateľný priestor. Je to šanca. Ja som presvedčená, že je to šanca. A ja som aj presvedčená, že